Vitajte. Dnes sa pozrieme na tému, ktorá na Slovensku opakovane rezonuje, a to je myšlienka neutrality. Máme k dispozícii prepisy jednej zaujímavej online diskusie medzi Štefanom Harabinom a Valeriom Pjakinom, ktorý je známy pre svoje, povedzme, nekonvenčné geopolitické analýzy. Cieľom našej dnešnej analýzy je teda rozobrať argumenty, ktoré v tej diskusii padli. Čo vlastne vedie k tým úvahám o neutralite? Aké sú tam tie historické a súčasné faktory? A ako do toho celého zapadajú tie, zložitejšie geopolitické teórie, vrátane často diskutovaného projektu Intermarium? Tak poďme sa na to spoločne pozrieť. Začnime teda tým, čo v diskusii zaznelo od Štefana Harabina. On tam silne akcentoval, že na Slovensku akože panujú výrazné proruské nálady. Odvolával sa pritom napríklad na prieskum Globseku, myslím, že z roku 2018, kde podľa neho vyše 75% Slovákov vyjadrilo pozitívny vzťah k Rusku a zdôrazňoval aj tú historickú vďačnosť za oslobodenie počas druhej svetovej vojny. No a práve toto vnímanie dával do silného kontrastu s krokmi vtedajšej slovenskej vlády. Kritizovali ju za označovanie Ruska za agresora, za dodávky zbraní na Ukrajinu. Tvrdil, že to odporovalo medzinárodným zmluvám a údajne aj nejakým súdnym rozhodnutiam. Spomenul aj také konkrétne príklady nálad verejnosti, napríklad tú petíciu za referendum o zrušení protiruských sankcií, ktorá mala vraj vyše 400 000 podpisov, alebo medializované odmietnutie niektorých mladých Slovákov narukovať do prípadného boja proti Rusom. Ten rozpor medzi tým, čo oni vnímajú ako vôľu národa a tým, ako konajú politické elity. A práve do tohto kontextu, dá sa povedať, zapadá ten Harabinov návrh na neutralitu. Ako snaha tento rozpor nejako preklenúť. Áno, a ako si teda Harabin tú neutralitu konkrétne predstavuje? Lebo on to tam načrtol. V tej diskusii navrhol jednostranné vyhlásenie neutrality, zakotvené priamo v ústave. Zaujímavé ale bolo, koho videl ako potenciálnych garantov. Spomínalo Rusko, Čínu, Irán, Indiu, možno aj Turecko. Ale, a to je dôležité, vyslovene vylúčil Francúzsko a Veľkú Britániu. Prečo? No, kvôli ich úlohe v Mnichovskej dohode z roku 1938. Presne tak. A túto túžbu po neutralite Harabin odôvodňoval aj tými širšími historickými skúsenosťami. Spomínal negatívne vnímanie maďarizácie v Úhorsku alebo čechoslovakizmu počas Prvej republiky. Vieš, také tie historické traumy. A toto všetko potom spájal s tým, čo on nazval príťažlivosťou ruského civilizačného sveta. Tam podľa jeho interpretácie malé národy vraj nezanikajú, ale majú priestor na rozvoj. Čiže taký protiklad k tým zlým skúsenostiam. Dobre, čiže toto je tá Harabinová perspektíva. Opiera sa o históriu, o nálady, má konkrétne návrhy. Ale Pjakin, ako ste už naznačili, prináša do tej debaty o neutralite úplne iný pohľad. Taký viac teoretický, geopolitický, ako on teda vníma tú neutralitu pre malé štáty. No Pjakin v tej diskusii urobil jedno veľmi dôležité rozlíšenie. A to je kľúčové pre celú jeho argumentáciu. On rozlišuje medzi tým, čo nazýva neutrálnym štátom a štátom, ktorý si zachováva neutralitu. Ten prvý, ten neutrálny štát, v jeho ponímaní nesmie byť členom absolútne žiadnych vojenských, politických, dokonca ani ekonomických blokov. Je to proste veľmi, veľmi striktná definícia, úplne mimo všetkého. No a na druhej strane to zachovávanie si neutrality, teda aktívne ju brániť a presadzovať, si podľa Pjakina môžu dovoliť len naozaj mocné štáty. Také, ktoré majú dostatočný vojenský, ekonomický aj politický potenciál, aby odolali vonkajším tlakom. Malé štáty podľa neho jednoducho túto silu sami o sebe nemajú. Nemôžu si tú neutralitu zachovať dlhodobo len na základe vlastnej vôle a vlastnej sily. Proste ten tlak zvonka je príliš veľký. To je dosť ostré rozlíšenie. Uviedlo k tomu aj nejaký príklad, prečo si myslí, že napríklad spojenectvá, aliancie môžu byť pre štáty nebezpečné, ak si chcú zachovať tú slobodu konania? Áno, použil tam ako varovný príklad vstup carského Ruska do Prvej svetovej vojny. Pripomenul, že Rusko malo pôvodne nejaké dohody s Francúzskom, lenže keď neskôr Francúzsko uzavrelo spojenectvo s Veľkou Britániou a vznikla tak dohoda, tá Antanta, Rusko sa podľa Pjakinovej interpretácie vlastne ocitlo v pasci, stratilo manévrovací priestor a bolo v podstate otlačené vstupu do vojny na strane dohody. Čo sa napokon ukázalo ako úplne katastrofálne pre carské Rusko. A pre Pjakina je toto historická lekcia o tom, ako môžu tie multilaterálne záväzky obmedziť suverenitu a vlastne vtiahnuť štát do konfliktu, ktorý možno ani nie je v jeho skutočnom záujme. No dobre, ale ak je to pre tie malé štáty také ťažké si neutralitu udržať, ako potom podľa Pjakina vôbec
môžu nejaké malé neutrálne štáty existovať? Veď nejaké sú. Má na to nejaké vysvetlenie? Má a je pomerne špecifické. On argumentuje, že tie malé štáty, ktoré si historicky udržali neutralitu a uvádza príklady ako Luxembursko, Lichtensteinsko, Monako, čiastočne Andora, že prežili nie vďaka vlastnej sile, ale pretože ich neutrálny status bol z nejakého dôvodu výhodný pre veľkých globálnych hráčov. Museli mať niečo, čo Pjakin tak obrazne nazýva zlatou akciou. Zlatou akciou. Čo tým myslí? Akože nejaká hodnota. Presne tak. Je to jeho termín pre nejakú unikátnu hodnotu alebo funkciu, ktorú ten daný štát poskytuje a ktorá je potrebná v tom súperení veľmocí. A uviedol aj niekoľko príkladov, treba povedať, že sú dosť nekonvenčné a zapadajú do toho jeho špecifického videnia sveta. Takže napríklad Švajčiarsko ako globálne finančné centrum, to je asi pochopiteľné, ale potom spomenú Rakúsko ako údajného strážcu dôležitých poznatkov o globálnom riadení, ktoré sú vraj uložené v Habsburskej knižnici. A dokonca Prahu označil za svetové okultné centrum židovstva, kde sa majú nachádzať ďalšie kľúčové poznatky o tzv. Nadnárodnom riadení. Ako dôkaz tej údajnej nedotknuteľnosti Prahy v tomto kontexte spomenul aj osud Reinharda Heydricha. To sú naozaj veľmi špecifické interpretácie, aj histórie, aj úlohy týchto miest. Presne tak, je dôležité chápať, že toto sú proste Pjakinové vysvetlenia v rámci jeho vlastného teoretického rámca. Ale tá pointa, ktorú tým chce ilustrovať, je, že pre malý štát nestačí tú neutralitu len chcieť. Musí mať nejakú tú unikátnu hodnotu, tú zlatú akciu a musí potom veľmi obratne manévrovať medzi záujmami veľkých hráčov, aby jeho neutralita bola tolerovaná, ba dokonca možno aj chránená tými veľkými. A toto všetko Pjakin zasadzuje do ešte širšieho kontextu, do toho, čo on nazýva hybridnou vojnou. Tvrdí, že táto vojna prebieha vlastne neustále a na všetkých úrovniach spoločenského riadenia. Používa pritom taký špecifický model 6 priorít riadenia, ktorý je súčasťou tej tzv. Koncepcie spoločenskej bezpečnosti. Nemusíme teraz zachádzať do všetkých detailov, ale tá kľúčová myšlienka je, že najdôležitejšie a najefektívnejšie nástroje v tejto vojne nie sú tie vojenské. Tie sú podľa neho až na poslednom 6. mieste. Takže aké sú tie dôležitejšie nástroje, tie vyššie priority podľa Pjakina? Úplne na vrchole je podľa neho ovládanie filozofie, metodológie poznania, toho, ako ľudia vnímajú svet. Potom nasleduje manipulácia s históriou a chronológiou udalostí, kto čo kedy urobil a prečo. Ďalej je ideológia, náboženstvo, mass media. Pod tým je ekonomika, úvery, finančný systém, zdroje. A až na 5. mieste sú tzv. Zbrane genocídy. Tam on radí napríklad alkohol, drogy, ale aj geneticky modifikované potraviny alebo historicky aj šírenie epidémií. Až tá posledná 6. priorita je tá klasická vojenská sila, tanky a rakety. Pjakin tvrdí, že vojny sa vždy viedli na viacerých týchto úrovniach naraz. Len si to často neuvedomujeme. A tento koncept hybridnej vojny potom spája s ďalšou svojou kľúčovou myšlienkou, a to sú dve súperiace koncepcie globalizácie. Hovorí, že globalizácia ako proces koncentrácie riadenia výrobných síl, to je objektívny jav. To sa proste deje. Ale spôsob, akým je táto globalizácia riadená, je subjektívny. A tu vidí dva protichodné modely. Jeden nazýva západným alebo biblickým, ktorý podľa neho vychádza z princípu budeš vládnuť nad mnohými národmi, ale oni nad tebou nie. A ten podľa neho vedie ku kolonializmu a parazitovaniu. Druhý model nazýva ruským alebo ruským mierom. V rámci neho podľa jeho slov rôzne národy, spomína ich až 190 v Rusku, môžu koexistovať a rozvíjať sa. A práve tento stret dvoch podľa neho nezlúčiteľných koncepcií je dôvodom toho neustáleho tlaku Západu na Rusko. No a vytváranie mnohých malých, ľahko ovládateľných štátov vníma ako súčasť tejto západnej stratégie. Zaujímavé. V tejto súvislosti Pjakin často používa pojem nadnárodné riadenie. Čo presne tým v jeho ponímaní myslí? Je to len o tých známych medzinárodných organizáciách, alebo ide o niečo iné, niečo skryté? Podľa Pjakina ide o niečo viac.
O nejaké skryté globálne mocenské štruktúry, ktoré stoja nad jednotlivými štátmi. Tvrdí, že tento systém nadnárodného riadenia vyvíja enormný tlak na všetky krajiny práve cez tie nástroje tej hybridnej vojny na všetkých 6 prioritách. A ten tlak ich núti implementovať politiku, ktorá je v záujme týchto globálnych štruktúr, nie nutne v záujme samotných štátov a ich obyvateľov. Ten tlak je podľa neho taký silný, že dokáže prinútiť aj patrioticky zmýšľajúcich politikov konať proti záujmom vlastnej krajiny. Proste nemajú na výber. A ako to súvisí s tou neutralitou malých štátov? No, Pjakin tvrdí, že teoreticky by práve ten status neutrálneho štátu, teda toho, čo je úplne mimo všetkých blokov, mohol byť pre malý štát cestou, ako sa tomuto tlaku čiastočne vymaniť, aspoň trochu, ale v zápätí dodáva, že práve preto to ono nadnárodné riadenie nedovolí, pretože má s každým štátom svoje plány a potrebuje ho mať začlenený v tých štruktúrach, ktoré ovláda. Takže snahy o takúto úplnú neutralitu budú podľa neho torpedované. Rozumiem. Vraťme sa ešte k tej diskusii Harabina a Pjakina. Objavil sa v nej aj pojem intermárium, alebo teda trojmorie. Harabin sa k nemu staval skôr s obavami, spomínal tie historické analógie ako Rakúsko-Uhorsko, ten žalár národov. Ako sa na intermárium v tej diskusii pozeral Pjakin? Pjakinov pohľad na intermárium bol taký komplexnejší, dalo by sa povedať. Na jednej strane ho vníma ako reálny projekt, ktorý je presadzovaný práve z tej úrovne nadnárodného riadenia, o ktoré sme hovorili. Vidí v ňom aj potenciálne nebezpečenstva, najmä to riziko dominancie silnejších hráčov nad tými slabšími v rámci toho zoskupenia. To určite áno. Ale zároveň, a to je naozaj zaujímavé, ho označil aj za príležitosť pre Slovensko. Príležitosť. V akom zmysle? Ako môže byť niečo, čo je presadzované zvonka, môže byť nebezpečné, zároveň príležitosťou? Zasadzuje to do kontextu toho, čo on nazýva globálnym preformátovaním sveta. Podľa jeho analýzy, ktorú prezentoval v tej diskusii, éra dominancie Britskej ríše a anglosasov končí, novým globálnym hráčom sa stáva Čína a v západnej Európe dokonca predpovedá vznik akéhosi európskeho islamského kalifátu v dôsledku migračných vln. Toto sú, opäť zdôrazňujem, Pjakinové veľmi špecifické a dosť kontroverzné predpovede, no a v tomto kontexte podľa neho môže intermárium slúžiť aj ako projekt na ochránenie tých dôležitých centier vo východnej Európe, s tými jeho zlatými akciami ako Praha či Viedeň, pred tým chaosom, ktorý podľa neho hrozí zo západu. Taký sanitárny kordón možno. Aha, takže aké konkrétne odporúčanie z toho pre Slovensko podľa Pjakina vyplýva? Má sa Slovensko aktívne zapojiť, alebo to má odmietnúť? Jeho kľúčová rada bola manévrovať, veľmi pragmaticky odporúčal využiť tú energiu a zdroje, ktoré do projektu Intermárium prúdia zvonka, na posilnenie vlastnej suverenity a presadzovanie vlastných záujmov. Použil tam takú metaforu. Nech oni dodajú tehly, z ktorých vy budete stavať nie ich dom, ale ten svoj. V podstate kradnúť materiál na vlastnú stavbu. Radil takticky zdržiavať implementáciu tých rozhodnutí v rámci Intermária, ktoré sú pre Slovensko škodlivé. Navonok možno vytvárať zdanie spolupráce, ale potichu sledovať vlastné ciele. Prirovnal to k princípu juda. Využiť silu a energiu súpera vo svoj prospech. Proste neísť proti tomu čelne, ale využiť ten prúd. To je zaujímavý strategický pohľad. Taký ako z učebnice realpolitiky skoro. Spomenul ešte niečo konkrétne k tomu manévrovaniu v rámci regiónu? Áno, dokonca naznačil, že aj prípadné bližšie spojenie Česká a Slovenska, hoci pripúšťa, že existujú historické problémy a aj vzájomný odpor, ktorý on vníma ako účelovo podnecovaný zvonka, že aj toto by mohlo posilniť pozíciu oboch štátov, pretože podľa jeho názoru ani jeden z nich sám o sebe nemá dostatočnú súpravu kompetencií potrebnú pre plnú suverenitu, ale spolu by mohli mať v rámci toho Intermária alebo aj silnejšiu vyjednávaciu pozíciu pri tom potrebnom manévrovaní. Dobre, vráťme sa ešte na záver k tomu Harabinovomu pohľadu. On v tej diskusii naznačoval, že neutralitu možno vníma skôr ako taký prechodný stav, ako krok k prípadnému vystúpeniu z NATO a možno k približeniu sa k iným zoskupeniam. Spomínal napríklad BRICS, ktoré on vníma ako založené na rovnosti a vzájomnej výhodnosti. Ako táto vízia zapadá do tej Pjakinovej rašej analýzy? No, Pjakin v podstate súhlasí s tým základným predpokladom, že svet prechádza mimoriadne turbulentným obdobím transformácie.
Starý svetový poriadok sa podľa neho rúca a rodí sa nový a zdôrazňuje, že tento proces je náročný a bolestivý pre všetkých, vrátane tých veľkých hráčov ako Rusko, Čína, Brazília či India. Nikto to nemá ľahké. A v tejto chaotickej situácii je podľa neho hlavnú úlohou malých štátov jednoducho prežiť a nezahynúť za záujmy niekoho iného. To je kľúčové. Preto jeho hlavná rada nie je nevyhnutne okamžite sa pripájať k nejakému novému bloku, ale skôr naťahovať čas. Využívať tie existujúce štruktúry a projekty, ako napríklad to Intermarium, na posilnenie vlastného potenciálu, vlastných zdrojov, vlastnej odolnosti. Neutralita v tomto zmysle nie je len pasívne státie bokom, ale je to aktívne manevrovanie, vyhýbanie sa účasti v cudzích konfliktoch a taktické využívanie situácie na posilnenie seba samého počas tohto prechodného búrlivého obdobia. Opakovane však v tej diskusii prizvukoval svoj pôvodný bod. Tú skutočnú odolnú neutralitu, tú schopnosť ju zachovať aj pod veľkým tlakom, si môžu dovoliť len naozaj silné a sebestačné štáty. Pre malých je to skôr stratégia prežitia a posilňovania sa. Dobre, čiže ak by sme to mali nejako zhrnúť, naša dnešná analýza tej diskusie medzi Harabinom a Pjakinom nám ukázala také hlboké pnutie. Na jednej strane je tuto vnímanie časti slovenskej verejnosti a politikov ako Harabín, ktorí poukazujú na historické väzby, na prieskumy, na nespokojnosť s aktuálnou politikou a volajú po neutralite ako riešeniu. A na druhej strane je tu ten Pjakinov pohľad, ktorý tieto snahy zasadzuje do veľmi komplexného, miestami až povedzme ezoterického rámca globálnej politiky, hybridných vojen a superiacich civilizačných konceptov. Áno, presne. A z tej Pjakinovej analýzy, akokoľvek je teoreticky zložitá a naozaj miestami kontroverzná, vyplýva jedna pomerne jasná strategická rada pre malé štáty v dnešnom svete. Buďte aktívni v manévrovaní. Nespoliehajte sa na veľmoci ani na bloky. Snažte sa využívať tie vonkajšie tlaky a projekty, aj tie, ktoré sa zdajú potenciálne problematické ako Intermarium, takticky vo svoj prospech. Zdržujte a obchádzajte to, čo vám škodí. A hlavne využite toto turbulentné obdobie globálnej transformácie na postupné budovanie vlastnej suverenity a odolnosti. Čiže neutralita tu nie je vnímaná ako nejaký cieľový stav pokoja, ale skôr ako neustály proces strategického boja a adaptácie. Na myšlienka na zamyslenie, ktorá z tejto diskusie celkom logicky vyplýva. Ak má byť stratégia malého štátu v dnešnom komplexnom svete naozaj o takomto neustálom manévrovaní medzi rôznymi tlakmi, záujmami veľmocí a tými nadnárodnými štruktúrami, o ktorých hovoril Pjakin, aké konkrétne realistické kroky by taký štát mohol denodenne podnikať, aby naozaj posilňoval svoju pozíciu a nestal sa len figurkou v hre iných? Čo v praxi znamená tá Pjakinová metafora použiť tehly nepriateľa na stavbu vlastného domu? To je otázka, ktorá asi presahuje rámec tejto našej dnešnej diskusie, ale určite stojí za úvahu.